Ahoj Barbara, ja som Maťo, čau čau. Prišiel som ťa trošku skontrolovať. Preboha živého. A musím povedať, že som dostal šok, keď som to videl najprv na obrazovke, tak si hovorím, to som ja, preboha, spred 22 rokov dozadu. Tie pohyby si všetky odkúkala, napríklad to ma strašne bavilo, jak si hrala na klavíri, spievala ten úvod. Áno. A potom presne, jak som to ja niekedy robil, že som to hrozne prežíval, tak som sa odkláňal od klavíru a potom som siahal po gitare a išiel som spievať. Bolo to super, ja som sa zabavil poriadne. Čo to bolo?